Toto sú inteligentné hodinky pre seniorov Carneo Senior Safe Plus. Čím sú naši rodičia alebo starí rodičia starší, tým viac sa bojíme o ich bezpečnosť. A takéto hodinky nám dávajú pocit pokoja. Sú vybavené SOS tlačidlom, po ktorého stlačení začnú hodinky postupne volať a štrom uloženým kontaktom. Hodinky majú tiež detekciu pádu, takže keď sa senior ocitne nedobrovoľne na zemi, vďaka hodinkám mu môžete rýchlo prísť na pomoc. Pomocou GPS máte dokonalý prehľad o tom, či je vaša blízka osoba v poriadku a v oblasti, kde sa má bežne nachádzať. Hodinky tiež automaticky merajú telesnú teplotu a na diaľku môžete spustiť meranie srdcového tepu. Používateľ hodiniek s vami môže nielen komunikovať pomocou textových a hlasových správ, ale napríklad aj vďaka videohovorom. Výdrž hodiniek na jedno nabitie je až 3 dní. Keď sa budú hodinky vybíjať, príde vám do aplikácie notifikácia, prípadne SMS správa. Hodinky navyše odolajú náhodnému kontaktu s vodou, sú používateľsky jednoduché a sú ideálnym parťákom pre bezpečnosť seniorov. Zaobstarajte si ich na carneo.sk.